Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Slovensku. Nachádzame sa v Handlovej, prišli sme za dvojročným Jonáškom, ktorý trpí epilepsiou. Jonášková diagnóza je vlastne uzatvorená ako Westov syndrom. Je to druh epilepsie a momentálne je to zaobalené pod detskú mozgovú obrnu. Ako sa táto diagnóza prejavuje? Ako 5-týždňový mal Jonáško vlastne epileptické záchvaty, ktoré mu najprv boli zle diagnostikované. Prejavovala sa tým, že vlastne mal pozastavený vývoj do 5 mesiacov. Ako vyzerali tie prvé mesiace, alebo povedzme možno už aj roky? Bolo to určite náročné, kým sme nemali stanovenú diagnózu a kým neboli záchvaty zastavené. Každý ten záchvat som si s ním musela prežiť. Jonáško má za sebou veľmi náročnú operáciu mozgu v Prahe, ak sa nemýlim. Povedzte nám o nej a čo sa potom po tej operácii zmenilo u vás? Operácia mozgu vlastne jednalo sa o odpojenie vlastne chorej hemisféry, ktorá bola zle vyvinutá po narodení. A čo sa zmenilo? No tak Jonáškovi sa zastavili záchvaty, začal normálne napredovať, normálne sa vyvíjať. Ako ste vraveli, tak má čiastočne povedzme paralizovanú tú ľavú stranu alebo slabšiu. Čo všetko sa musí znova naučiť? V prvom rade sa Jonáško musel naučiť sedieť, chodiť, lebo vlastne po tej operácii on bol ležiak a vlastne začali sme chodiť do rehabilitačného centra. Všetko to pomalinky, mechanicky sa musí naučiť, čo sa týka bežného fungovania. Vidíte po tých rehabilitáciách pokroky? Sú naozaj veci, ktoré kedysi nemohol spraviť a teraz už sú viac menej bežnou súčasťou vašich životov? No, takže on pred tým, ako sme začali rehabilitovať, nevedel sedieť. To sa po mesiaci sa naučil sedieť. Koľko približne mesačne stojí starostlivosť, ktorú Jonáško potrebuje a ktorú teraz zdravotná poisťovňa nepokrýva, aby sme priblížili poslucháčom vaše výdavky? Čisto rehabilitácie zatiaľ vyjdú na nejakých 600 eur mesačne. To sa týka len cvičení, plus ďalšie náklady, ako sú pohonné hmoty, keďže z Handlovej treba dochádzať 3-krát do týždňa na cvičenia. Na čo by ste využili vyzbierané prostriedky? Vyzbierané prostriedky, tak samozrejme na rehabilitácie, na zdravotné pomôcky, ktoré potrebuje, na cestovné náklady a poprípade na pridanie nejakých ďalších, či už logopédy a ďalších rehabilitácií, ktoré bude treba. Jonáško ešte musí absolvovať veľa rehabilitácií a cvičení na to, aby mohol v budúcnosti žiť plnohodnotný život. Tie sú finančne náročné, tak mu s tým pomôžeme. Rádio Slovensko. Slovensku.